Preto som presvedčený, že toto bude najlepší podcast. Poviem vám teraz skratku, naozaj najrýchlejšiu skratku k úspechu. To je to, čo my robíme v realitách. My hľadáme tieto platiny. Pozri, že ma trochu vykresľuješ ako superhrdinu. Ono je to možno paradox, ale všetko vo svete je relatívne jednoduché. Poviem taký kľúč, vďaka ktorému sa každý vie dopracovať k tomu riešeniu. Lebo zmluva znesie všetko, papier znesie všetko. Poviem na rovinu, je to blbosť. Když poprvé postavil proti sobě šachové armády, nevěděl, že jednou o dekády později využije šachové strategie proto, aby je přenes do světa betonu a cihel a dělal zhodnocení 100% na projektu. Dneska šachový stratég s titulem FIDE Master plánuje každou realitní transakci na 6 tahů dopředu a přesně ve 3 scénářích. Je to podnikatel, který o sobě říká, že laserová koncentrace je pro něj palivem úspěchu. Já na něj prásknu, že je to taky biznisová superstar, která po kapsách nosí zlatý cihličky, hraje v realitním světě na Slovensku svoje vlastní monopoly s podhodnocenýma nemovitostma a má ambici vybudovat realitní portfolium, který bude hodnotou atakovat miliardu v rozjetých projektech. Dámy a pánové, připravte si poznámkový bloky, protože se vám dneska můžou hodit. Theodor Holtmann, díky, že si přijal pozvání na dnešní podcast. Ahoj Ondrej, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Musím sa ti priznať, že takéto intro ešte nikto nikdy ako so mnou neurobil, takže super. Myslím, že naše marketingové oddelenie sa bude inšpirovať. ale som rád, že som tu, že nám to vyšlo. No a môžeme začať. Super. Podle mě, tak jak jsem tě poznal, tak tobě se to v hlavě skládá. Prostě jedeš ty strategie a když jsem zjistil, že hraješ nebo hrával si šachy a na vrcholový úrovni, to znamená prostě být master, mít ten titul šachové federace, to už je něco, tak mně je jasný, že ten tvůj mindset je do značné míry v realitách ovlivněný tím, co si v šachu prošel, co ses naučil. Takže je to pro mě takový jako jednoduchý začít tím a zeptat se tě, je něco, co z toho šachu ty můžeš v rámci realit prostě začít aplikovat. A nebo naopak, možná obráceně, není někdy to, že přehnaně analyzuješ jako na škodu, že ti něco uteče? Jak to je? Dobrá otázka. Určite dobrá otázka. V podstate ja som šachy hrával na poloprofesionálnej úrovni, to znamená, že mal som z toho aj nejaký príjem. Zazmluvnil som si nejaké kluby, ale nikdy som sa tým neživil úplne naplno, preto sa nenazývam profesionálom. Ale je pravda, že bol som niekoľkonásobným majstrom Slovenska, bol som na majstrovstvách sveta, Európy, čiže áno, nahliadol som v podstate do toho sveta šachu. A musím povedať, že veľmi aj súhlasím s tým, čo hovoríš, že mi to pomáha v tom živote, alebo aj pri tých realitách, kvôli tomu, že šachová partia je veľmi dobre pripodobniteľná k práve reálnemu životu a dajú sa tam uplatniť práve tie rôzne myšlienkové postupy na to, aby som vedel lepšie dosahovať tých výsledkov. Ty si sa pýtal, že ako to pretavujem, možno tie šachové stratégie alebo to šachové myslenie do tých realít, tých výsledkov, tak hlavná vec je, že určite nad tým uvažujem v rámci nejakého celku a nejakej štruktúry. Hej, nie je to nejaká náhodilá činnosť, že by som teraz niečo kúpil a proste nemal za tým nejaké ako pozadie. V podstate aj keď sme sa spoznali, tak som ti hneď povedal, že ja idem robiť z tohto veľký biznis a nie len ako urobiť si nejaké portfólio a podobne. No a druhá vec je, že šachy ma naučili naozaj, ako si povedal, tomu laserovému fokusu, lebo pri šachovej partii potrebuješ byť, dajme tomu s nejakými prestávkami sústredený kľudne aj 4-5 hodín. To znamená, že si predstav, že tu teraz budeme sedieť a budeme naozaj sa sústrediť na to, čo robíme 4-5 hodín. Takže je to naozaj nejaká mentálna záťaž a činnosť. No a pri tom dosahovaní vlastne, alebo poviem skôr riešení tých problémov spojených s nehnuteľnosťami, mi to veľmi pomáha. Lebo keď ja sa zameriam na nejaký problém, tak ho vždycky vyrieším. A aj svojim klientom hovorím, že je to otázka času, kedy to vyrieším a nie či. Takže to si myslím, že je veľká pridaná hodnota.
No, to mi přijde, že je vlastně klíčový, že já, jak jsem tě poznal, jak jsi začal ty nemovitosti a i to v oblastech, kam třeba mě to zavedlo do těch rizikových lokalit, který pro tebe jsou vlastně taky něco, co je potenciál velkého zisku, tak jsem si říkal, že tak, jak jsem tě poznal z těch šachů, že vlastně ty jsi jako neporazitelný, protože jakákoliv překážka se objevila, tak já si to představím jako, že to je nová situace na bojišti šachovým a ty ne, že by tě to rozhodilo, ty jenom si řekneš, aha, tak teďka musím jako změnit plánování v rámci těch tahů, který jsem si naplánoval a jediný, co udělám, tak je jasně, tak já nemůžu jít cestou A, ale vlastně jdu cestou B, když ne cestou B, jdu cestou C a tím, že máš vlastně naučený to, jakým způsobem ty rozvíjíš ty šachové pozice, tak mně přijde, že vlastně není překážka, před kterou by si se zastavil, protože pořád upravuješ a pořád jdeš dál. Takže když jsi mi říkal, že máš tu ambici vlastně vytvořit impérium jako někteří současní tady podnikatelé na realitním trhu, ať to může být třeba Maxim Ponomarenko s svojí ME Estate, tak já věřím, že se ti to povede, protože prostě když máš ten cíl a tu pozornost, laserová koncentrace a ještě ten šachový mindset, tak prostě jdeš a dokud máš kapitál, tak vlastně můžeš kupovat. Ono v podstate, ja som to celé rozdelil do takých troch kategórií, lebo spomínal si kapitál. Veľa ľudí samozrejme hovorí, že kapitál je najdôležitejšia vec na to, aby v podstate mohli robiť realitný biznis a podobne. Ja hovorím, že je to jedna z častí toho biznisu, ktorá je samozrejme nevyhnutná, ale určite nie je najdôležitejšia alebo nejaká inak hodnotená. Prakticky my to máme rozdelené na prvou časťou je vlastne práve ten výkup. Hej, že potrebujeme mať dostatok príležitosti na to, aby sme mohli výhodne nakupovať. Potom samozrejme potrebujeme ten kapitál na to, aby sme to vedeli vlastne nakúpiť. Ale ďalšia nemenej dôležitá časť, a poviem, že pre nás momentálne najdôležitejšia, je práve realizácia, lebo my nerobíme len to, že nakúpime nehnuteľnosť a okamžite ju predáme proste s nejakou maržou a nezmeníme na tej nehnuteľnosti absolútne nič, ale my sa snažíme robiť vlastne, keď to môžem takto nazvať, ten flipping s pridanou hodnotou. To znamená, že vždycky sa snažíme niečím tú nehnuteľnosť zhodnotiť alebo zjednodušiť tú cestu tomu ďalšiemu vlastne majiteľovi. Nemusí to byť ani investor. A tým si myslím, že sa trochu odlišujeme od ani nie konkurencie, lebo ako si povedal, je ťažké mať konkurenciu, keď si taký blázon, ktorý na tom pracuje veľmi usilovne. Ale podľa mňa by to nemalo byť len také obchodovanie. Hej, lebo ja som vyšiel z investičného sveta a veľa tých takých tradingov a kryptomien a toho, poviem, hazardu je presne o tom, že len sa obchoduje, ale netvorí sa žiadna pridaná hodnota. A ten život je podľa mňa smutný bez toho, aby človek niečo aj reálne vytvoril. Takže tá realizácia je tiež kľúčová. No a potom samozrejme na to, aby si sa nedostal vlastne do situácie, ako hovoríš, že nemáš peniaze na nákupy, potrebuješ mať dobré predajné oddelenie alebo tú divíziu, ktorá ti zabezpečuje bonusový cash flow. Hej, lebo samozrejme jedna časť je vlastne od investorov alebo financovaním bank a tak ďalej, ale keď máš dobrý cash flow, to znamená, že máš nejaké nájmy, máš nejaké relatívne rýchlejšie predaje, tak ty už vieš potom financovať tie ďalšie akvizície, tie ďalšie nákupy práve z kapitálu, ktorý už sa ti vracia. Takže my to máme takto postavené z týchto častí. Poviem na rovinu z kopec ľuďmi, s ktorými som sa o tom bavil, či s investormi, partnermi, proste kdekým, tak dáva im to zmysel, dáva im to hlavu a petu a to je možno práve zásluhou toho šachu, ktorému, hej, neviem, či sa budeme k tomu vrácať celý čas, ale je to pravdepodobne tou zásluhou, že je to strategicky celé postavené na niekoľko krokov dopredu. Mm-hmm. Tak teďka jsou dvě věci, které mě v tom zaujaly. První, říká, že kapitál je jenom jedna část, ale přesto je potřeba a mě zajímá, když seš propagátor toho kapitálu vlastně soukromýho, jakým způsobem ty
navazuješ vztahy s partnerama, s investorama, co jim nabízíš, jaký je tvůj elevator pitch na ně, co je to, co je přidaná hodnota, proč člověk má dneska přijít a říct: Teodore, mně dává smysl to, jak přemýšlíš, líbí se mi tvůj drive, tvoje energie, tady jsou peníze, já s tebou chci v Nuva Estate, což je tvoje firma, investovat. Samozrejme, dobrá otázka. Teraz by som len chcel vyvrátiť jedno tvrdenie, že nie, že by som sa bránil bankovému kapitálu, len tie banky nie až tak ochotne nás chcú financovať. To znamená, že sme boli donútení hľadať aj iné alternatívne zdroje na to, aby sme vedeli rozbehnúť biznis. Lebo ak by som išiel tým bankovým financovaním segmentom, tak určite by sme nemali vlastne zobchodovaných tých cca 170 nehnuteľností a trvalo by to celé veľmi, veľmi, veľmi dlhý čas, lebo tie banky majú svoje byrokratické postupy a aj keď to vychádza, tak im to nemusí vychádzať. Tým pádom ja mám rád veľmi bankové peniaze, dokonca najradšej, lebo sú najlacnejšie, ale dostať sa k ním je určite náročnejšie a tiež relatívne obmedzené. Takže preto sme zvolili cestu aj nebankového kapitálu, buď súkromných investorov, privátnych investorov, prakticky nebankoviek alebo fondov a profesionálnych spoločností, ktoré financujú vlastne biznisy. No a elevator speech. Prakticky ja sa vždycky zamýšľam nad tým, že ako uvažuje tá druhá strana. To znamená, že čo chce dosiahnuť, aby bola spokojná. No a tým pádom ten elevator speech je veľmi jednoduchý. Každý investor chce výnos, každý investor chce mať nejakú ochranu alebo zabezpečenie, aby jednoducho neznášal nejaké prílišné riziko. Ideálne, keď to dáva aj nejaký zmysel, nejaká pridaná hodnota, že neinvestuje, do toho krypta alebo do nejakého forexu. A tiež chce tam mať nejakú relatívnu likviditu. Čiže návratnosť. Preto my sme celý koncept postavili veľmi jednoducho. My im predložíme vlastne prakticky dokumentáciu, alebo ešte aby som to možno trošku upresnil. Ja elevator speech až tak nepoužívam kvôli tomu, že sa nestretávam s takým retailom, ktoré by mi dalo, pár tisíc a je to vybavené. Ja sa teraz hlavne zameriavam na väčšie financovanie, ideálne od 1 000 000 eur vyššie, alebo dajme tomu 25 miliónov korún. Kvôli tomu, že jednak my už nejaké zázemie máme, nejaký kapitál máme, nejaké výsledky, zhodnotenia a tak ďalej, tím, takže my by sme teraz v tejto fáze chceli alebo možno potrebovali skôr väčšieho investora alebo väčších investorov, ktorí by dali napríklad od 1 000 000 vyššie, kľudne aj 5, to je jedno. No a následne by sme vedeli vlastne zväčšiť práve ten objem tých procesovaných nehnuteľností, ktoré robíme. To znamená, že my vieme predložiť dokumentáciu, to znamená štatistické výsledky, čo sme zobchodovali, kedy sme zobchodovali, ako dlho to trvalo, aké bolo priemerné zhodnotenie. Proste máme naozaj všetko veľmi, veľmi, veľmi dôkladne odmerané a zaznamenané. Takisto s kompletnou vlastne právnou dokumentáciou, to znamená nielen kúpno-predajné zmluvy, ale všetky napríklad vyjadrovačky nejakých nezávislých orgánov a podobne. No a tým pádom my vieme preukázať, že reálne robíme tú činnosť, ktorú robíme. A toto je pri investovaní veľmi dôležité, lebo v dnešnej dobe kto ti povie, že robí toto, hento, tamto a pritom robí úplne niečo iné. No a tým pádom my tomu investorovi dávame prakticky 100% garanciu toho, že tie prostriedky sa používajú presne na to, na čo sú určené. Ďalšia vec je samozrejme, že tým, že nepoužívame až tak vo veľkom to bankové financovanie, máme relatívne veľkú bonitu alebo skôr tú zástavnú hodnotu tých nehnuteľností. A tým pádom si vie ani nie, že vybrať, ale vie mať dostatočné krytie vlastne tým majetkom, ktorý spoločnosť vlastní. Čo sa týka výnosu, tak tam to máme nastavené, poviem, že trochu neštandardne, ale myslím si, že pre investora o to zaujímavejšie. Nestretol som sa úplne, že by štandardne spoločnosti tak fungovali, lebo väčšinou fungujú na nejakom fixnom úroku, kde proste zaplatí ten veriteľ tomu investorovi nejaké percento, pár percent a je to vybavené. My to máme nastavené prakticky v dvoch modeloch. Jeden model je
ten klasický, že sa dohodneme na percente a tým pádom vlastne ten investor vie presne na čom je to dohodnuté na nejakú presnú dobu, minimálne 1 rok, ideálne aspoň 3 roky, aby sme v podstate vedeli zrealizovať väčšie množstvo tých projektov. No ale čo je tá zaujímavejšia možnosť je priamo podieľanie sa na zisku z tých projektov, ktoré realizujeme. Ale tu je dôležité povedať, že nejde o ročnú ziskovosť, nejde o ziskovosť, poviem, že na jednom projekte ako takom, ale my si zakladáme na tom, že napríklad začneme v bode, ja neviem, že 1, teraz je maj, tak začneme v máji. Na 3 roky podpíšeme kontrakt alebo zmluvu. To znamená, že investor poskytne, ja neviem, 1 000 000 eur, 100 000 eur, proste to je jedno, nejakú sumu. No a za 3 roky my obchodujeme tie nehnuteľnosti, dokým nám nevyprší ten 3-ročný ako keby fix a vyplácame tomu investorovi, veriteľovi, to je jedno ako ho nazveme, 20% z každého jedného projektu z tej ziskovosti, čo robíme. Aby sme mali predstavu, tá ziskovosť sa môže hýbať od 10% až po 1000%. Takže z toho, čo zarobíme, presne tomu ide. Chcem teraz povedať jednu dôležitú vec, lebo viem, že investori, aj tí, ktorí nás financujú a tak ďalej, tak svojim investorom napríklad hovoria, že im dajú 50% zo zisku. Poviem na rovinu, je to blbosť. Nič také nefunguje ani neexistuje, lebo keď vy si to rozložíte, ten celý koláč, že koho potrebujete vyplatiť tipérov, obchodníkov, realizačný tím, právnikov, rekonštrukcie, predajné oddelenie a tak ďalej, a ešte aj vám musí niečo ostať, nemáte šancu to takto vykryť. To znamená, že ak vám niekto povie, že vám dá 50% z toho zisku, tak to môže znamenať to, že nie je to reálnych 50% z toho, čo zarobia. Mm-hmm. Každý si môže domyslieť, čo chce to svoje, ale principiálne ide o to, že my vyplácame presne 20% z toho, na čom sa dohodneme. A ja nebudem nikoho ukracovať, ani tam si skrývať nejaké náklady a podobné hlúposti, lebo zmluva znesie všetko, papier znesie všetko, ale nám ide o to robiť ten biznis eticky, korektne, morálne, aby sme ho mohli robiť naozaj vo veľkom. Lebo ten cieľ, ktorý si povedal, tak je pravdivý. Je to v podstate oveľa ťažšie dosiahnuť, ako povedať. Takže makáme na tom naozaj vytrvalo, ale hlavne to chceme robiť tak, aby boli všetci relatívne spokojní, aj keď samozrejme vyhovieť sa úplne všetkým nedá, ale aby sme mali tie vzťahy naozaj dlhodobo a tak, ako poviem, že priateľsky nastavené. Skvělý. Možná jako teďka se hodí ta otázka, když děláš takovouhle ziskovost a jsi založený na tom, že kupuješ podhodnocené nemovitosti. Co je teda v zásadě ta tvoje tajná zbraň? Kde nakupuješ? Jak jsi vytvořil ať už síť typařů nebo síť příležitostí a dokážeš srovnat třeba český a slovenský trh? Protože z mojí zkušenosti tady je v Čechách jako obrovský boom mezi lidma, kteří se tomu flipování anebo vůbec jako do investování do nemovitostí hrnou. A je to možná daný i tím, že vzniká spousta kvalitního obsahu, spousta lidí si prošlo nějakou cestou a teďka o tom mluví. Já nejsem výjimka, vlastně mým cílem je taky vzdělávat, předávat hodnotu a vychází to z nemovitostí. Ale třeba nemám ten vhled na Slovensko. Tak ty se hodně pohybuješ jak v Čechách, tak na Slovensku, takže máš i možnost toho srovnání. Takže vlastně 2 podotázky. Srovnání toho trhu Česko versus Slovensko ohledně příležitostí a potom, jaká je ta tvoje tajná zbraň, čím ty dokážeš ty příležitosti laserově zaměřit a zobchodovat. Myslím si, že toto je otázka na mieste. Kvôli tomu, že pýtajú sa majú všetci stále. Teraz idem vlastne školiť jednu realitnú skupinu investorskú a hlavnou témou je presne to, ako sa dostávať k týmto príležitostiam alebo týmto výhodným nákupom, keď to môžem takto povedať. Poviem aj to, že veľmi veľa realitných mentorov si za to necháva platiť veľmi veľa peňazí, ktoré si myslím, že sú zbytočne vyhodené, lebo je to kapitál, ktorý sa dá použiť.
Na druhej strane možno niekoho sklamem, ale tých správnych potvrdím a ubezpečím, že sa to dá, lebo nie je to žiadna zázračná formulka alebo niečo, čo hej, si prečítate a zrazu sa vám zmení život. Celé je to postavené na štatistike. To znamená, že mne prešlo pod rukami strašne veľké množstvo tých nehnuteľností na to, aby sme vlastne nakúpili tých pár, ktoré máme. Čiže je možné, že ich je cez 1000, hej, ktoré som videl, ktoré sme analyzovali, na ktorých niekto bol, aj sa fyzicky pozrieť a tak ďalej. No a prakticky, keď pozriete 1000 nehnuteľností, tak vám tých 10% vypadne. Alebo 20. Podľa toho, ako ste efektívni. Ale v princípe vždycky vám nejaké to percento tých úplne super zaujímavých, lukratívnych vypadne. No a teraz sa môžeme baviť o tom, že či používať typerskú sieť, alebo inzerciu, alebo nejaké dražby, alebo neviem, hej, že listy a ďalších XY spôsobov, ktoré existujú. Principiálne je to úplne jedno. My používame všetko. Čiže teraz sme posielali asi 20 listov, alebo koľko, hej. To len tak, ako, hej, že proste v jeden deň sa niekto rozhodol napísať listy, no tak sme poslali nejaké listy. Takže používame všetky kanály, všetky dostupné zdroje. Samozrejme, možno asi najefektívnejšie sú tie neverejné. To znamená, že keď už niečo je v inzercii, tak logicky asi nebudete jediný, ktorý to uvidí. Samozrejme, existujú rôzne nástroje, ktoré vám notifikujú ten nový inzerát alebo novú ponuku, ale logicky to nie ste jediný, ktorý to má. To znamená, že naozaj musíte byť veľmi rýchli a veľmi flexibilní. Ale principiálne treba na tom makať, treba vyhľadávať tie ponuky, hľadať ich, uvažovať nad tým, ako v podstate nájsť ďalšie a lepšie zdroje. Čo je vlastne problémom tých investorov, ktorí nakupujú nehnuteľnosti, je, že príliš lipnú na tom, čo niekto iný povedal. To znamená, že napríklad, ja neviem, ty alebo ja, aby som nikoho nemenoval, kto tu nie je, povie, že treba nakupovať len v Prahe. Lebo sme v Prahe, Praha je najlepšia a nikde okrem Prahy netreba nakupovať. No a tým pádom vy si spôsobíte to, že z toho koláča tých nehnuteľností, ktoré sa nachádzajú v Českej republike alebo na Slovensku, to je úplne jedno, si odpíšete 90% trhu. To znamená, že nie len, že už nemáte taký rozsah tých možností, ako výhodne nakúpiť, ale takisto, keď ešte napríklad chytíte takú Prahu alebo Bratislavu, kde máte extrémnu koncentráciu realitných investorov, ktorí sú pravdepodobne silnejší, skúsenejší, majú viac kontaktov, viac možností, bla bla bla. Vo všetkých, dajme tomu, faktoroch sú na tom lepšie. Tak nekúpite možno ani za 2 roky nehnuteľnosť. Lebo jednak ste si príliš stiahli tie možnosti tých výhodných nákupov a jednak je tu veľmi veľká koncentrácia, alebo v danom meste je veľmi veľká koncentrácia tých konkurentov. Preto my nakupujeme všade. Po celej Slovenskej republike máme nehnuteľnosti od, skúsim možno, Strihoviec, to je dedina pri ukrajinských hraniciach, až po napríklad Skalicu už nemáme, lebo už sme ju teraz predali, ale to len hovorí o tom, že sme ochotní ísť kdekoľvek a vďaka tomu dosahujeme vlastne takých zaujímavých výsledkov. Na druhej strane treba si uvedomiť, že je to extrémne náročné. Ja prakticky žijem na cestách. To znamená, že nemám domov, respektíve domov je tam, kde je posteľ. A na druhej strane vďaka tomu vieme takto efektívne fungovať, nakupovať. Čiže je to otázka, že čo človek chce podstúpiť, už to je taká osobná možno rovina, ale netvrdil by som, že keď si určite lokalitu, tak neviete kúpiť. Nie, to tiež nie je pravda. Hovorím len o nejakej štatistike a o nejakej pravdepodobnosti tých výhodných nákupov. A toto, poviem tak, mám prejdený celý trh
aj slovenský, aj český. Poznám všetkých realitných investorov, dajme tomu tých, ktorí nejakým spôsobom vystupujú, aj nevystupujú, ktorých aj stretávame ako sa osobne. A nemám pocit, že by toto zaznelo v akomkoľvek podcaste alebo aj nejakom takom mentoringu alebo niečom podobnom. Čiže môžete to brať ako niečo unikátne, čo vám môže zase pomôcť a rozšíriť tie obzory. Ale aj tak je to len o tej tvrdej práci, takže... To je jako u tebe, to je opravdu vidět, že ty seš fakt nadrivovaný, naspídovaný, koncentrovaný a jdeš si za tím. Mě zaujalo, že jsi říkal, že to nejde vlastně bez toho jako týmu, nebo máš lidi, kteří jsou s tebou, kteří ti vlastně pomáhají, aby ty si tohleto mohl dosahovat. A zároveň vlastně mi přijde, že se pořád vracíme jakoby k tomu šachu, nebo mě to k tomu pořád vlastně vede, jakože tohleto je něco, co je unikátní pro tebe. A já na to chci navázat tím, co jsem si o tobě dočet, že ty vlastně těm svým obchodům, nebo tomu, jakým způsobem nad tím přemýšlíš, tak tomu říkáš metoda chess flip. Co to teda vlastně znamená? OK. Túto metódu vlastne sme vyvinuli práve tým, že sme vstúpili do prakticky trhu, ktorý sme predtým neriešili ani v rámci investícií. Takže zaujali sme k tomu taký iný postoj, ako možno na trhu existuje. A je to veľmi dobre pripodobnené k tej šachovej partii, lebo aj pri šachovej partii sa to rozkladá na nejaké také 3 základné časti, to znamená nejaké otvorenie, stredná hra a nejaká koncovka alebo nejaký záver, keď to preložím do takej všeobecnej roviny. No a v tom otvorení my robíme vlastne tú akvizíciu tej nehnuteľnosti. To znamená, že musíme ju nájsť, musí to niekto vyjednať, musí to niekto akože zobchodovať, uzavrieť, typom podpísať, lebo dokým to nie je podpísané, tak akože máš určite skúsenosti, že to vôbec nemusí byť tak, ako by sme si mysleli. No a potom, keď už máme vlastne to otvorenie za sebou, tú akvizíciu, ten nákup, tak vlastne vieme prejsť práve do tej strednej hry. A to je to, že sa určí stratégia, čo ideme v danej partii robiť. Napríklad v šachu máme nejakú taliansku hru, španielsku hru a sicílsku a to je jedno. A tiež máme vlastne rôzne typy nehnuteľností. Inak pristupujeme k nehnuteľnostiam, ktoré napríklad k bytom, k domom, pozemky v intraviláne, extraviláne, či sú stavebné, orné pôdy. To je úplne jedno, že prakticky ku každej nehnuteľnosti pristupujeme ako k tej šachovej partii, ktorá je jednak podobná tým, že už sa opakujú ako tie nehnuteľnosti, ako byty, domy a tak ďalej, ale vždycky je špecifická. Lebo pri každej nehnuteľnosti, ja neviem, sú vymenené okná, nie sú, podlahy a tak ďalej. Že dávam veľmi akože jednoduché príklady, ale princíp je veľmi, veľmi podobný. Takže tam vlastne hráme tú strednú hru, že čo s tým ideme urobiť, to sa určí na začiatku. Čo chceme strategicky nejako dosiahnuť, no a potom vlastne riešime nejaké nuance a tú operatívu typu, že dobre, tak potrebujeme nejaké vyjadrovačky, potrebujeme, ja neviem, urobiť rekonštrukciu, alebo len vypratať, alebo nejaké právne vady vyriešiť. Čiže v tom postupujeme až do nejakej fáze, kedy sa dostávame do tej koncovky, čo znamená, že nehnuteľnosť je už pripravená na predaj. Lebo čo my robíme je, že nakupujeme prakticky nepredajné nehnuteľnosti vo väčšine prípadov a predávame ich až v momente, kedy sme v tej koncovke, kde už tá nehnuteľnosť je pripravená na predaj, kde už niekto je ochotný za ňu zaplatiť peniaze. Mm-hmm. Takže to je, poviem, že tak komplexne, samozrejme, nie možno úplne, že s každým detailom stratégia chess flipu. Mm-hmm. Já bych se chtěl taky pobavit o tobě jako o člověku, jako o Teodorovi, protože mě zaujalo, že jsi říkal, že si do vlastního vzdělání nasypal 250 000 euro. Mm-hmm. To je jako nepředstavitelná částka pro mě. Okay. A zajímá mě, čím jsi teda vším prošel a co reálně z toho, protože musíš mít ohromný zásah toho vzdělávání, jak realitního, tak osobnostního, tak i třeba co se týče koncentrace. Co se ti jako nejrychleji vrátilo? To mi přijde, že může být jako velmi hodnotný vědět od někoho, kdo v 27 letech tady má takovýhle ambice a takovýhle jako bomby jede. Mm-hmm. Na co se člověk může zaměřit?
Co se ti nejrychleji zvrátilo třeba? Jasné, len taká súka, myslím, že mám 26 teda. ale to je relatívne nepodstatné. Ten vek je ako fakt len taká ako súka. Ja na to pozerám tak, ako keď chcete ísť vybudovať nejakú firmu, chcete byť úspešný podnikateľ, biznismen, chcete dosiahnuť nejaký úspech. Na to, aby v podstate človek z môjho pohľadu vedel vybudovať nejakú firmu, musí vybudovať najprv firmu samého v sebe. To znamená, že ja na seba pozerám ako na nejakú firmu alebo ako na nejaký projekt, ktorý potrebuje byť na čo najvyššej úrovni alebo na najlepšom stave na to, aby vedel budovať ďalšie biznisy. Lebo keď dám príklad, ja chcem robiť biznis, hej, vo fitnesse, ale každý večer si dávam pizzu, burger, cola, komplet, akože ideme, hej, full body, tak asi nebudem dobrým príkladom toho, že môžem niekomu hovoriť, ako má nejakým spôsobom starať sa o to svoje telo a cvičiť a tak ďalej. Ja ešte som nikdy nebol v fitku napríklad, hej, že to nedáva zmysel. To znamená, že na to, aby ja som napríklad vedel nakupovať výhodné nehnuteľnosti, tak logicky musím vedieť robiť nejakým spôsobom obchod. Musím vedieť nejakým spôsobom dobre komunikovať s ľuďmi. Musím vedieť, rozumiete, hej, že proste nejakú širšiu škálu vlastne tých vecí na to, aby to vedelo fungovať. Preto je z môjho pohľadu veľmi logické, že ľudia investujú do seba ako do nejakého aktíva, ktoré sa potom vlastne úročí. Čo je však podstatné je, že ty si sa pýtal, že čo alebo aké vzdelávanie mi najrýchlejšie vrátilo nejaké peniaze. Mne to hneď vnúklo takú myšlienku, no toto bude nejaká skratka, nejaký taký akože super duper rýchly tip na to, ako uspieť a proste preskočiť všetkých a niečo na ten štýl. Poviem vám teraz skratku, naozaj najrýchlejšiu skratku k úspechu, ktorá existuje v tomto svete. Možno to niekoho prekvapí, možno nie. Ale tou skratkou je nehľadať žiadne skratky a makať. Najväčšia skratka je makať. Makať proste na tých veciach, ktoré vám dávajú zmysel, alebo tebe, mne, to je úplne jedno. A takým spôsobom najrýchlejšie dosiahnete tie výsledky. That's it. Preto za necelé 2 roky sme dokázali zobchodovať cca tých 170 nehnuteľností. Lebo sme na tom sakra makali. A čo je na tom super je, že vlastne my ako ľudia nerozlišujeme to, či celý deň sa flákam, chodím po dovolenkách, ležím v posteli, neviem čo, robím, alebo makám od rána do večera ako Fredka na to, aby som niečo dosiahol. To znamená, že ja keď makám, ja sa cítim lepšie, ako keď celý deň ležím v posteli. Tým pádom som s tým úplne komfortný. Mm-hmm. Hej. Lebo vieš, napríklad, hej, môj otec sa ma pýta, že a dokedy to akože vydržíš? A je, že čo mám vydržať? Veď ja si to užívam, mňa to baví, hej, proste robiť ten biznis, stretávať sa s tými úplne šialeno zaujímavými a zábavnými situáciami, rozumieš? Hej, lebo môj život nie je na knihu, to je na desiatky filmov. Hej, čo všetko vlastne ten človek vie zažiť. Ale nezažijete to z izby, alebo z, neviem, hej, kuchyne, alebo neviem. Musíte ísť do sveta, musíte makať, robiť, stretávať sa s tými ľuďmi, konfrontovať tie situácie, ktoré nikto nechce konfrontovať. Hej. Ale vtedy naozaj človek spoznáva ten svet, ten život a je to zajímavé. A myslíš, že tohle je něco, co jsi vybudoval? Že to je něco, co přišlo skrze nějakou jako práci? A nebo je to tvoje prostě nastavení, je to tvoje jako individuální, řeknu třeba genetika, to, že se ti to prostředí, který tě formovalo v letech, který pro tebe byly nejdůležitější, propsalo tak vlastně do tvý nervové soustavy, že je to pro tebe přirozenost a zábava. A jak s tím souvisí to, co říkáš, že
vlastně koncentrace laserová je pro tebe palivo úspěchu, jaký trénuješ, protože dneska už teda nehraješ ty šachy v takový míře, jaký jsi trénoval a chápu, že ta koncentrace na partii, kdy seš opravdu jenom v tom 4-5 hodin, tak tě úplně vlastně jako zpřítomní a neexistuje nic jiného. Co dneska ti pomáhá v tom, aby si udržel tu koncentraci na tom makání a vlastně na té cestě a na tom dosahování svých cílů? V princípe ja si nemyslím, že veci sú alebo vznikajú tak, že ráno sa zobudíš a si prezrený a proste vieš všetko, bol si všade a neviem čo. Nič také z môjho pohľadu neexistuje. Je to zase ako, hej, keď prirovnám ten princíp snehovej gule, že keď si na tom kopci a spúšťaš, tak si taká malá gulička, ktorá nič nevie, nemá žiadne skúsenosti, neverí si a tak ďalej a tak ďalej. Ale ako ideš z toho kopca a nabaľuješ sa, tak na konci si obrovská gula plná skúseností, know-how, výsledkov, fuck-upov a proste všetkého, čo k tomu patrí. Čiže aj z môjho pohľadu celá tá škála toho vzdelávania alebo biznisu, úspechu a tak ďalej je proste nejaký proces, ktorým sa ti doplňa tá skladačka, stále vlastne napreduješ a tak ďalej. Poviem na rovinu, v realitách by sme nemali taký výsledok, ak by som už od 18 rokov nepodnikal a neurobil 60 500 fuck-upov, ktoré ma položili 10 000 krát úplne na kolená a jednoducho som bol na dne. Čiže ja na tom už v podstate staviam. Takže áno, ak niekto začína, má 18 rokov, tak samozrejme to bude mať náročnejšie ako niekto, kto už má po 60-ke a už má vlastne všetko to za sebou. Na druhej strane ten čas a tá efektivita je veľmi kľúčová, lebo v čase, keď som ja začínal, boli úplne iné možnosti, iné technológie, proste všetko bolo inak. Takisto to povie niekto, kto má o 20 rokov viac alebo 20 rokov menej. Ale princíp je, že treba využívať aktuálne možnosti a nástroje, ktoré sú. Vďaka už AI, keby som mal ja AI pred 5-10 rokmi, som úplne v inom štádiu. Keby som reality začal pred 10 rokmi, som úplne v inom štádiu. To znamená, že všetko má svoje plusy aj minusy a to je to, čo chcem povedať, že nech to pozerá ktokoľvek, tak každý si vie nájsť to pozitívne aj negatívne. Ale nejde o to hodnotiť, ale ide o to vedieť, v akej som štartovacej nejakej pozícii, na nejakej pomyselnej čiare a z nej proste pracovať na tých cieľoch alebo čokoľvek ľudia chcú dosiahnuť. Jasně. A v intru jsem říkal to, co jsi mi sdílel, že opravdu máš ten cíl ohromnej, to číslo je ohromný. Řekni mi v tvý hlavě tu strategii, kterou jsi tam namaloval, co teda se musí stát, jaký ty kroky ty musíš projít, aby v tvý hlavě reálně se naplnilo to, kde svoji firmu chceš mít. To znamená, je to ta miliarda v těch rozjetých projektech. Mne až úplne tak nejde o to číslo, že by to musela byť tá miliarda, alebo 100 miliárd, alebo ja neviem. Hej. Je to len číslo, aby som mal nejaké. Hej. A mňa skôr baví to, čo robím. To znamená, že či to budem robiť v malom, veľkom, strednom, neviem akom, tak to je podľa mňa to najpodstatnejšie, že ma to baví, že ráno vstanem a si hovorím, super, ideme niečo kúpiť a ideme niečo vyriešiť a ideme niekomu zavolať a proste niečo. Na druhej strane, ako chcem to robiť vo veľkom, lebo akože robiť to v malom mi príde také ako nezmyselné, ale na to, aby prakticky bolo reálne napríklad zobchodovať tých 1000 nehnuteľností alebo 10 000, čo 10 000 má zobchodovaných pár firiem, možno na 1-2 rukách to vieme ako naozaj spočítať. A to už je tá profiliga. Hej, to už je tá profiliga, do ktorej sa vlastne chceme dostať a mať naozaj akože nejakú jednak dominanciu, jednak vlastne celý ten koncept toho biznisu vlastne poskladaný.
A paradoxne to celé je zložené z presne tých vecí, o ktorých sme sa bavili na začiatku. To znamená dostatočné množstvo vlastne tých nákupov, dostatočné množstvo kapitálu na obchodovanie, dostatočne veľký tím, ktorý realizuje vlastne tie projekty a samozrejme predajné oddelenie alebo hej, tá divízia, ktorá efektívne vlastne predáva. A všetko už je to o tom, len že automatizuješ, deleguješ, zefektívňuješ tie procesy v tej firme a tak ďalej. To je celé. Takže to je v podstatě velmi jednoduchý. Ty víš, přesně to víš, jaký figurky kam poskládat, kam je postavit, kudy se mají vydat, aby se to stalo. To je prostě naprosto fascinující pro mě tohleto vidět, jak někdo dokáže z toho nadhledu takhle skládat věci do jako velkého obrázku z toho nadhledu. Mě ještě zaujalo, když jsi mluvil o tom, že je jedno, kdy začínáš, třeba dneska, teďka květen 2025, prostě jenom vnímat to, jaký jsou možnosti a jenom jít si za tím, že já teda chci a jdu makat. A že kdyby to bylo před 5 lety, před 10 lety, tak pro tebe by to bylo jiný. Co třeba dneska ty vnímáš, jako že jsou ty klíčové věci, které by ti pomohly dřív, ale nebyly? Zmínil si AI. Jako reálně používáš to ve svém biznise, ve své praxi? Používáš to pro sebe, pro svoji firmu? A jak třeba je to možné použít tak, že tím generuješ nějaký lídy? Jak s tím pracuješ? Ja sa v podstate ešte vrátim k tomu, čo si hovoril, že ťa fascinuje, že v úvodzovkách je to akože jednoduché. Ono je to možno paradox, ale všetko vo svete je relatívne jednoduché. Je to len otázka toho pochopenia danej veci. Preto napríklad Elon Musk robí raketovú fyziku, aj keď nikdy neštudoval a proste naučil sa to z knížok a samozrejme najal si ľudí, ktorí tomu rozumejú a od nich to nejakým spôsobom akože vyčítal. Tak my sa tu bavíme o relatívne primitívnej veci. Hej. Ja keď som začínal, ja som nevedel, z čoho je dom postavený. Chápeš? Ja som nemal som predstavu, vieš, videl som dom, ale ja som nevedel, že z čoho to je. Až potom som si doštudoval, že základný je nejaký kameň, nejaké drevo, nejaké železo a tak ďalej. Hej. A potom už tie zmesi sa vlastne len klbia z tých základných prvkov. Ale na začiatku som to nevedel. A kúpil som dom. Rozumieš, hej? Čiže je to len naozaj o tom pochopení danej problematiky alebo veci, v ktorej chceme byť dobrí. Hej? To je jedna vec. Druhá vec je, o ktorej si hovoril, že ako ten laserový fokus a tak ďalej. Áno, ja som to, samozrejme som sa s tým nenarodil, ani nič podobné podľa mňa neexistuje, hej, nejaké akože danosti, veci a tak ďalej. Nie, to je tvrdá práca. Makať a dosiahnete všetko, čo chcete. Dobré, zlé a tak ďalej. Hej, len potom vás to bude mlieť, keď si to vyberiete, tie nesprávne veci. Ale princíp je len ten, že prvý krok k tomu vedieť byť veľmi dobre zameraný, fokusovaný, alebo nazvime to akokoľvek, je pochopiť alebo porozumieť tomu, čo ten fokus je. Lebo znovu, je to primitívne jednoduché, ale keď sa opýtaš na definíciu fokusu, tak ja neviem, 80% ľudí ti povie blbosť. Úplnú blbosť, akože, že ti to nebude dávať akože hlavu a petu. Hej, čiže možno taká domáca úloha pre nás všetkých je definovať si, čo je tá sústredenosť, čo je ten fokus, čo to v reále znamená. A co to znamená pro tebe teda? Dobre, tak dáme moju definíciu, ale neznamená, že si neurobíme tú domácu úlohu, lebo je to dôležité, aby my sme to mali pochopené. Pre mňa je to veľmi jednoduchá vec a to je byť v prítomnosti. To znamená, že teraz, ako sa rozprávame, hej, preberáme nejaké veci, tak ja som v úplnej prítomnosti, nerozmýšľam nad tým, čo bude zajtra, o hodinu, o 10, je mi to úplne jedno, nech sa deje čokoľvek, ja som proste tu. A to je ten reálny fokus, ktorý ti zabezpečuje tie najlepšie výsledky. Preto som presvedčený, že toto bude najlepší podcast. Dobre, ale aby som sa dostal vlastne k tej hlavnej otázke, ktorá je... Ktorá byla... Teraz som ťa dostal, že? Aha, že? Je. Si sa započúval. Já jsem se ptal na to, jakým způsobem využíváš nástroje, které třeba předtím nebyly a dneska jsou. Typicky mě zaujalo to AI, víš, protože to je takový buzzword, který tady jede. Já ho jako používám taky každý den, ale vlastně nejsem teďka ve stádiu, kdybych ho používal nějak extrémně, co se týká realit.
Jo, takže jestli třeba tohle je něco, kam mě posuneš a já si řeknu, ty brďo, tak už si to vymyslel a já se vydám tímhle s tím, protože mi otevřeš jako pro mě nový oblasti. Dobre, tak začnem vlastne tým od konca. Určite technológie sú iné, ako boli, keď som bol mladší. To je logické. To je asi u všetkých rovnaké. To znamená, že učiť sa technológie alebo používať aktuálne najmodernejšie nástroje je 100% veľmi, veľmi veľká výhoda. Poviem, že mám kamarátov, známych, ťažkých milionárov v realitách, ktorí ten úspech už v podstate majú za sebou, ale nerozumejú týmto veciam až tak. Čiže to je moja obrovská konkurenčná výhoda oproti ostatným, že ja to viem používať, alebo sa to učím používať, kde oni nevedia, alebo ani nechcú. Lebo si povedali, že no tak nepotrebujem. Čiže technológie určite. Druhá vec je, že ja som v živote urobil dosť veľa chýb v tom, že som mal rebrík opretý o nesprávnu stenu. Snad tie reality nie sú nesprávna stena, hej? No nevypadáš na to, jako jak ti září oči, když o nich mluvíš, tak mi přijde, že si našel v tomhle. Je to možné, ale to si ma nevidel rozprávať aj o iných veciach. Hej? Ja mám jedného kamaráta zo základnej školy. A on stále hovorí, my sa raz za čas tak stretneme po pol roku, po roku a on mi hovorí, že ty stále keď prídeš, tak s úplným nadšením hovoríš o podstate tej novej veci, ktorú v podstate ako nejakým spôsobom robím. Hej. Nehovorím, že by som to striedal každý mesiac, ale ja vždycky, niekoľko rokov makám na niečom, dosiahnem tom úspech a potom vlastne to nejakým spôsobom zmením. Čiže preto hovorím, že to vnímam ako nejakú stratu času, že som mal vlastne ten rebrík opretý o nesprávnu stenu a spôsobilo mi to potom v živote nejaké komplikácie. Takže verím, že tie nehnuteľnosti nebudú tá nesprávna stena, ale môžem povedať, že dokým som začal robiť reality, alebo sme si povedali, že dobre, reality sú ten smer, tak sme urobili celkom hĺbkovú analýzu, konkrétne trvala cca pol roka a potom som až zaplatil človeku, ktorý mi dal také intro, a vďaka tomu sme sa aj spoznali a ja to možno na teba tak trochu bonznem, hej, že ty vlastne môžeš za to a ty si zodpovedný za to, že teraz máme zobchodovaných tých 170 nehnuteľností, lebo tu prvú sme obchodovali spolu. Je to tak, no. Já si na to pamatuju, jak ti zářily oči, když jsem na tom školení mluvil o distresovaných nemovitostech. Okay. Jak tě to jako zasáhlo? Nebo aspoň takhle já jsem to vnímal, když jsem tě viděl. Jsi byl jeden z mála, který tam to moje nadšení pro ně a pro ten potenciál, tak ho jako sdílel, tak ho viděl, protože byl si jako jeden z mála. Jo, jestli tam bylo 80 lidí, tak vlastně zaujalo to třeba 5, ale reálně, že by se jim někdo začal věnovat, tak vlastně já o nikom jiným nevím. OK. Mňa vždycky fascinujú iné veci. Hej, také zvláštne, niečím zaujímavé a tak ďalej. A to je v podstate aj naša konkurenčná výhoda, lebo nech pozerá ktokoľvek tento podcast a sú to určite úspešní ľudia, tak možno nikdy nebudú robiť tak problémové nehnuteľnosti, aké robím. A tak pojď nám říct nějaký teda jako konkrétnosti, s čím se setkáváš, 170 zobchodovaných. Ano. Co ti tak jako vytane na mysl? Je to strašne veľa, hej. Pamätám si na prvý obchod, pamätám si na posledný obchod, na rôzne ďalšie, čiže ono vám to tak nejakým spôsobom utkvie v tej mysli. Skús možno ty dať nejaký tip, že čo možno by zaujímalo práve hej, tých poslucháčov, sledujúcich, alebo čo tak najčastejšie riešite a možno to vieme aj rozobrať trošku. Lebo dovolím si povedať, že naozaj s tým mám skúsenosti, viem presne, ako to realizovať, ako to realizujeme, viem presne, ako riešiť tie problémy, čiže nie je to vyčítané, nie je to, ja neviem, hej, že som si pozrel nejaký podcast a teraz som realitný, neviem, investor, mentor, ja nie som žiaden mentor, len aby som, hej, to dal do nejakého ako pozadia, nemám žiadne programy, školenia, žiadne tieto veci, ja proste robím biznis. Takže kľudne možno daj také, že čo najčastejšie riešite, hej, neviem, či vysťahovania, alebo... Přesně, to mě napadlo, to je totiž jedna velká noční můra všech lidí, protože
Mi přijde, že pořád je víc lidí, kteří chtějí sbírat ty nemovitosti a držet je. Ano. Jo, to my dva jsme se shodli tady předtím, že úplně není ta cesta, že vždycky mě to jako k tomu přivede, zkusím si to a pak se vlastně vždycky vrátím k tomu, že to prodám a budu koupit něco jiného, ale mám tam něco podobného, že jako u tohohle z toho reálně dlouhodobého držení, tak vlastně jako nevydržím. Takže spíš jsem duší založený taky jako obchodník. Ale lidi, s kterými se bavím, tak spousta z nich naopak řeší to, já to držím, chci to držet a chci třeba jít do těch rizikovějších lokalit, kde mám potenciál toho vyššího výnosu, protože jsou tam levnější nemovitosti, oproti tomu můžu postavit v Čechách normativní nájem, ale prostě bojí se toho, že tam jsou jako problematický nájemníci. V Čechách jim říkáme nepřizpůsobiví a že se jim jako zaseknou v tom bytě. Co budou dělat? Jakým spôsobom řešíš ty tohleto? To je dobrá otázka. Ty si sa ma aj pýtal, že či vlastne to šachové myslenie ma neobmedzuje, alebo tá analýza ma neobmedzuje vlastne v tom konaní. A prakticky šachová partia je časovo limitovaná. A keď miniete príliš veľa času na nejaký ťah, tak vlastne vás to môže dobehnúť neskôr, že už potom nemáte čas premýšľať nad ďalšími ťahmi. A najlepší hráči na svete v podstate hovoria to, že akože nemusíš robiť že úplne že 100% najlepšie ťahy, ale je dôležité robiť aspoň tie priemerne dobre. Hej, že robíš proste dobrý ťah. Nerobíš nejaké akože strašné kiksy, hej, ako napríklad, že máš nájomníkov a vykopneš im dvere, hej, tak to je veľký kiks, hej. to neodporúčam vlastne nikomu. Takže aj v tomto je to presne o tom, že my musíme ísť do akcie, lebo bez toho neurobíme nič. Žiaden výsledok, žiadnu skúsenosť, žiadne peniaze, nič neprerobíme, nič nezarobíme. Aj prerobiť je dobré. Pozor na to, aj prerobiť je dobré. Lebo ja som hovoril v nejakom inom podcaste o tom, že ja som zaplatil vedome cca 250 000 za vzdelávanie. Ale ja som nepovedal, koľko som zaplatil nevedome za vzdelávanie. To sme úplne v iných čiastkách. Hej. Takže vlastne prvé, čo by som urobil, je popracoval sám so sebou a s tým strachom, ktorý mi hovorí, no čo budem robiť, keď proste sa mi nevysťahuje. Ja vždycky, keď sa niečoho bojím, tak si rozoberiem tú situáciu, že čo najhoršie sa môže stať. Hej. Či to prežijem alebo neprežijem. A keď zistím, že dobre, no tak mám to rozobrať, OK, tak najhoršie je, že no tak bude tam bývať zadarmo a budem za ňo platiť nejaké energie a nejakú režiu. Myslím, že nič horšie sa nestane. Hej. To je taký ako reálny scenár. Či ešte máš niečo horšie? No ešte, že ti třeba odnese linku, vytrhá podlahy. To nevadí. Uřeže to pení. Akože áno, môže, ale jednak máš byť poistený. To znamená, že máš tam nejakú náhradu škody a v podstate krádež je samozrejme nejakým trestným činom. To znamená, že keď ti vykradne byt, no tak proste ideš cez trestné oznámenie a normálne ti kompenzuje škodu. Hej. Samozrejme, nie je to asi ideálne, ale áno. Dajme tomu, že to sú nejaké najhoršie scenáre. Čiže máme rozobraté najhoršie scenáre, čiže už nič horšie sa nestane. Teraz by som si mal povedať úplne, že racionálne, či som ochotný a schopný znášať tie najhoršie scenáre. Lebo ak kupujem svoj prvý byt, ledva mi to vychádza, že výnosové percento je také, že mi to pokrýva nejakú splatku na hypotéke, tak by som si to mal ako teda premyslieť. Lebo ja nie som zastanca nákupov nehnuteľnosti s negatívnym cashflowom, ktorý veľmi veľa realitných, podľa mňa, to nie sú investori, to sú takí realitní blázni trochu, hej, hovoria, že jasné, to nevadí, hej, treba nakúpiť s negatívnym cashflowom a v čase sa ti to dorovná. Len zabudli na to väčšinou nie sú podnikatelia, že ty neprežiješ možno to potom. Hej, lebo prakticky cez 90%, neviem, či náhodou aj 95% vlastne firiem skrachuje do 10 rokov. Hej, ja tiež mám kopec krachov za sebou. Kopec firiem ako položených, hej, lebo proste som to nedal. Čiže v biznise a realitné investovanie je tak trochu biznis, hej, lebo do toho investujem, vkladám nejakú energiu, očakávam nejaké zhodnotenie a tak ďalej, čiže je to nejaká zisková činnosť. By som nikdy nemal kupovať niečo, čo má negatívny cashflow. Ale nemyslím negatívny cashflow len v zmysle, že dobre, tak pošle mi nájom, zaplatím splatku.
ale musím tam mať započítané dane, opotrebenie, proste komplet všetko, aj s nejakou rezervou a až potom vlastne si porovnávať ten cash flow, hej, že či je pozitívny alebo negatívny. Čiže prvá vec je pozitívny cash flow. Hej. Keď mám pozitívny cash flow, tak aj keď mám nejaký výpadok, tak dobre, no tak veď zarobil som v minulých mesiacoch, tak teraz akože nezarábam, ale nie som v úplnej strate. Ak som s tým zmierený, s tým najhorším scenárom, a aj tak mi vychádza vlastne to výnosové percento, respektíve ten pozitívny cash flow, tak viem do toho ísť. Lebo už viem proste, že čo s tým. Hej, že čo je najhorší. Sice neviem, ako to riešiť, lebo povedzme si na rovinu, myslím, že sme aj spolu konzultovali jeden prípad, kedy sme mali také neoprávnené užívanie, čiže nájomník, ktorý neplatí, alebo vôbec nájomník, len sa vám tam vyskytne nejaký človek a vy pozeráte na to, že čo s ním. A ja som nevedel, čo s tým robiť. Ja som fakt nevedel. A nespal som. Normálne noci som nespal, lebo som platil každý mesiac okolo 200 € za akože, hej, ten byt a nič som z toho nemal. Plus samozrejme úroky tým investorom alebo partnerom, ktorí nám to kapitalizovali a financovali. Čiže bol som veľmi ako vo vypätej situácii, že čo s tým? No a potom som našiel riešenie, samozrejme. No tak nám ho nazdílej, to všechny zajíma. Jasné. Treba povedať, že každý prípad je iný. Hej, nie je neoprávnené užívanie ako neoprávnené. Niekedy tam je zmluva, niekedy tam nie je zmluva, niekedy je tam zle urobená zmluva, niekedy proste fakt má to veľmi veľa ako špecifik okolností, ale poviem taký kľúč, vďaka ktorému sa každý vie dopracovať k tomu riešeniu. Hej, lebo keby sme tu rozoberali konkrétne prípady, tak bolo by to asi nadlho. Vždycky si treba uvedomiť, že nejde o tú nehnuteľnosť, ale o toho človeka, ktorý vlastne v danej nehnuteľnosti býva. To znamená, že my vždycky ideme cez toho človeka, komunikujeme s ním a snažíme sa zistiť, že čo vlastne chce, aké sú tie jeho nejaké potreby, niekedy ani on sám to nevie, pozor na to. A keď mu splníme a naplníme tie potreby, tak prakticky na 100% to vieme vyriešiť. Nehovorím, že vám bude ďakovať, nehovorím, že bude skakať, ja neviem, hej, od radosti, ale vyrieši to danú situáciu pre všetkých, aby boli relatívne spokojní. Hej, čiže kľúč je určite ísť cez tú komunikáciu s daným človekom a nájsť v podstate, že čo hľada, čo potrebuje, čo rieši. A je dosť možné, že pri tých ľuďoch, o ktorých sa bavíme, hej, čiže v rizikových lokalitách, chudobnejších lokalitách, s nižšou možno nejakou gramotnosťou a tak ďalej. To nebude taká komunikácia, ako vedieme teraz. Hej. Bude jednoduchšia, bude v podstate taká primárnejšia, hej, že riešenie nejakých potrieb, ale treba si uvedomiť, že ani tí ľudia nie sú zlí. Hej. Oni tiež chcú to isté, čo chceme my. Chcú bývať, chcú jesť, chcú sa mať relatívne v pohode a tak ďalej. Hej. Čiže po viacerých takýchto prípadoch už potom zistíte, že sa to opakuje. A mně přijde, že si teďka řekl opravdu klíč, protože ten klíč neplatí jenom při řešení jako problému, ale ono, když se podíváš na celou tu jako spektrum toho, co ty v realitách řešíš, tak vědět tu potřebu člověka, který stojí nebo sedí naproti tobě, tak to je prostě alfa omega a on je tohleto využívá člověk ve vyjednávání, když prostě potřebuje nakoupit ten deal, ale řešíš to potom i když prodáváš, protože hledáš toho svého koncového kupujícího, který řeší taky nějakou svoji potřebu a v mezičase přesně může to být člověk, kterýho máš v nemovitosti a taky řeší nějakou potřebu. Takže za to děkuju, to jsme si tady pěkně shrnuli a blížíme se do finále. Teodore, já buduju vlastně komunitu odvážných investorů a přijde mi, že odvaha je klíčová vlastnost k tomu, aby člověk třeba začal něco dělat. Možná ty ji tolik nepotřebuješ, protože seš přirozeně naspídovaný, nadrajvovaný, žiješ v přítomnosti, takže ji možná nepotřebuješ, ale spousta lidí má tu tendenci jako přemílat si ty kroky. Teďka chci něco udělat, ale vlastně se bojím.
A mým cílem je dodávat odvahu lidem. A proto, aby jsme mohli dodávat odvahu, tak mě vždycky zajímá, co si pod tím termínem člověk představuje. Tak co je pro tebe odvaha a co by si doporučoval lidem, kteří sbírají k tomu, aby udělali svůj první krok, ať už je to nákup nemovitosti, anebo zaplacení nějakého vzdělávání, anebo jenom prostě vyjít do světa a říct si, jdu dneska obchodovat nemovitosti. Mhm. Ja mám pocit, že ma trochu vykresluješ ako superhrdinu. Ja to chcem trošku ako dať na pravú mieru. A ja mám strach, a ja sa bojím, nepripadám si ako nejako zásadne odvážny človek. Som úplne normálny človek, ktorý len sa snaží posúvať ďalej. Hej. Robiť veci lepšie, ako som ich robil predtým. V minulosti a tak. Takže úplne v pohode, hej. Prišli sme si pokecať. No a čo sa týka odvahy, tak zase ti dám možno trošku takú nekonvenčnú odpoveď kvôli tomu, že z môjho pohľadu je niekedy tá definícia pozmenená a mení sa to nie na odvahu, ale na hlúposť. Hej, že ja som odvážny, tak idem teraz nakúpiť tie kryptomeny, o ktorých nikto ešte nikdy nevedel, nič o nich ani ja neviem, ale vrazím tam všetky svoje peniaze a určite to vyjde. To nie je odvaha. To je blbosť. To je čistá hlúposť. Čiže z môjho pohľadu skôr je odvaha to, že keď mám vykalkulované tie riziká, tú situáciu, viem v podstate, s čím pracujem, o čo ide, tak som ochotný aj napriek iracionálnym, nejakým emocionálnym, osobným nesúhlasom a zvládaniam a proste, že nie, bojím sa, aj keď racionálne mi to dáva zmysel, ísť do toho. Urobiť tú akciu. Hej, že keď mám ten racionálny rámec a ten dáva hlavu a petu, všetko super, a mám ten iracionálny, ktorý mi hovorí, že ja sa bojím všetkého a proste nemôžem ísť z domu, lebo neviem čo, tak to je podľa mňa odvaha. Prekonávať sám seba, keď viem, že niečo je správne urobiť. Teodore, moc díky za to, co si nám dneska předal, za hodnotný svoje vhledy, za to, jakým způsobem si nás ochytřil, jak přemýšlíš. Myslím si, že z toho můžeme čerpat všichni. A já ti přeju, ať se ti daří na té cestě za vytyčeným cílem jít, ale hlavně s tím elánem a v té přítomnosti, kterou máš a v který se ti daří žít. Protože jestli já si dneska něco odsaď odnáším, tak je to, že být v přítomnosti je opravdu klíč k tomu, aby člověk, ať dělá cokoliv, ať se mu děje cokoliv, tak aby vlastně žil naplno. Díky moc. Pokud vás ten díl bavil, budu rád, pokud budete odebírat ten kanál, protože mým cílem je dodávat vám odvahu a dodávat vám inspiraci a motivaci a budovat komunitu odvážných investorů. Těším se na vás příště. Díky, Teodore, že si za náma dorazil ze Slovenska. Ďakujem veľmi pekne, že som tu mohol byť s vami. Chcem to určite podporiť, lebo ako už bolo spomenuté, tak vďaka tuto Ondrejovi vznikol aj realitný Teodor. Lebo bez toho prvého úspešného obchodu, kde sme vlastne nastavili celý ten proces, by dnes určite nemohlo byť nejakým spôsobom zobchodovaných tých 170 približne nehnuteľností. A ja som si ešte na záver pre teba pripravil taký malý darček, lebo poviem, že moja žena je taký trochu diplomat a na každej návšteve sa patrí niečo doniesť. Takže mám aj pre teba takú malú pozornosť, ktorá tak trochu aj má za sebou taký príbeh realitný, ale kľudne môžeš asi ukázať, aby diváci mali tiež inšpiráciu. Tak to je Nuva Estate. A ešte počkej. Tady co to je? Ešte tam je něco. Aha, tak toho máme víc. Tak to je ten Bitcoin, proti kterému si tady dneska bojoval. Já o tom nic nevím třeba. To je zlatý Bitcoin, ktorý ak možno máš a možno niekedy vyletí do stratosféry, tak budeme radi. Aha. Ale máš tam aj zlatú bankovku. Zlatou bankovku a zlatý Bitcoin.
A ešte zlaté šampanské. A zlaté šampaňské. Moja žena hovorí, že treba si trochu zvýšiť hodnotu, keď sa napiješ. Ale poviem, že má to aj svoj príbeh. Ja by som to aj ukázal tuto na kameru, lebo keď to teraz vidíte, neviem, či to vidíte. V tom je normálne zlato? Reálne ano. Zlatý šupinky? Áno. Sú to zlatinky. A neviem, či si niekedy rýžoval zlato. Asi nie. Ale keď vieš, tak zlato sa rýžuje takým spôsobom, že musíš premlieť alebo prejsť alebo rýžovať relatívne veľké množstvo kilá piesku, respektíve hliny a proste tej sute, ktorá tam je. A keď máš šťastie, tak ti vypadnú z toho presne takéto zlatinky. A to je to, čo my robíme v realitách. My hľadáme tieto zlatinky. Tým, že prechádzame veľmi veľké množstva tých nehnuteľností a hľadáme tie problémové, kde aj tá druhá strana je ochotná vyriešiť ten problém. Takže úspěch je vlastně statistika a musíš toho projít co nejvíc. A čím víc toho projdeš, tím větší máš šanci a pravděpodobnost, že takovýhle krásnej zlatý koláček nebo šupinka se ti objeví. No tak díky moc, to pro mě úplně, jsem zaražený, nevím, co ti na to říct. Tolik zlata jsem asi podle mě ještě nikdy neviděl a určitě neměl u sebe. Děkuju.